zbalený v jednom ruksaku. Tak to sľubovali na Instagrame. Laptop pri mori, palmy nad hlavou. Sloboda vraj začína jednosmernou letenkou. Každý deň som si vravel, raz odídem. Influenceri stále lietajú, balili Lisabon, Bangkok. Ja poznám naspamäť cestu domov. Chcel som byť digitálny nomád, bez adries, bez hraníc. Namiesto toho som trolejbusový nomád. Každú noc cestujem a stále v tej istej sieti. Namiesto oceánu poznám open space. Namiesto západov slnka pozvánky na meeting. Nočná 70-ka, čelo opreté o sklo. Každá zastávka vyzerá rovnako. Chcel som byť digitálny nomád, fotky z letísk, príbehy. Namiesto toho som trolejbusový nomád. Každú noc cestujem a stále v tej istej sieti. Konečná zastávka, prosíme, vystúpte. Celý život som chcel odísť a neopustil som ani mesto.